Zdraví vás Bututu. Dneska si ukážeme, ako si na tomto aute odzdušníme brzdy. Budeme na to potrebovať poriadnu brzdovú kvapalinu, sadu na upevnenie na nádobku a kompresor. A akú brzdovú kvapalinu používaš? Motul 600. A môže byť aj iná? Neodporúčam. Otvoríme si kapotu. Volíme si nádobku na brzdovú kvapalinu. Vyťahneme si sitko. Takže dolejeme si do nádobky na brzdovú kvapalinu určenú pre toto vozidlo a pre vysokú odolnosť teplôt. Dolejeme ju do plná, či nie? Skoro až po okraj. Nasadíme si správne viečko, ktoré budeme používať. Aké je to viečko, kde ho môžu ľudia zohnať? Ľudia si môžu túto sadu zakúpiť na internete, je to univerzálna sada pre viacej vozidiel. Hej, a na čo to je to vlastne? Prečo tu je diera? Je to metóda pretlakom, kedy vlastne do nádobky vháňame vzduch a preto potrebujeme mať nádobku vždy plnú a budeme vlastne kvapalinu vytláčať. Začneme vždycky od najvzdialenejšieho kolesa, to znamená zadné koleso na spoliastovej strane. Takže zapneme si kompresor, aby sa nám natlačil. Treba si dať pozor na to, že budeme pracovať pri tlaku maximálne 2 barov. Viacej nám nebude treba. Keď máme natlačený vzduch v kompresore, napojíme si našu pištoľ na adaptér, kde budeme vháňať vzduch s citom, ideálne keď budete na to dvaja. Stačí? To neviem. Takže preto potrebujeme byť ideálne dvaja, pretože jeden sa bude nachádzať vpredu pri nádobke a jeden bude postupne prechádzať krok po kroku od jedného kolesa ku druhému kolesu. Vždycky začíname pri najvzdialenejšom kolese, to znamená na spoliastovej strane vzadu. Môžeš. Keď máme povolený odzdušňovák, tak začíname s citom púšťať vzduch do nádobky. No. Po každom jednom kolese vždycky skontrolujeme nádobku, či máme v nej dostatok kvapaliny. Ak je tam málo, dolejeme. Čiže týmto spôsobom si prejdeme od zadného pravého kolesa, zadného ľavého kolesa, predného pravého kolesa a predného ľavého kolesa. Na konci, keď máme odzdušnené, skontrolujeme, či máme dostatok brzdovej kvapaliny v nádobke. Ak jej tam je málo, tak dolejeme. Tento spôsob je pre nás najefektívnejší, kde je najväčší efekt zaručenia a odzdušenia ručnej brzdy, ktorá je zapojená do okruhu. Takže ďakujem vám za pozretie tohto videa, dúfam, že vás to bavilo, dajte like, dajte odber, zdieľajte to a Drift in Style, vidíme sa na cestách.